čo robím. Dobre, pôjdeš piešky. Pôjdem piešky, že vydržíš, to urobím, tak mňa prevezeš. A teda čo? A čo? Tá láska slúži. Helena, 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 ty máš pekné ramená. Povedal som hotový. Pekná pesnička. Áno, to. Dušan Grun to spíva. Dušan Grun, no. Není Heisner, ale Dušan Grun. Heisner. Odpočinulo. Máš čas, však je sobota. Nejezdíš kamionem. A to. Máš to ale to nemá toho. No ty už šlahe. Musím si zapaliť cigaretolu. Cigaretolu si musím zapaliť. Ja bez toho nemôžem žiť. No celá banda. Ja robotu spravím. Robota neuteče. Ja nejsem inžinier, ja som normálny človek, ale to spravím. To mám už teda. Vrch zaberiem, spodek ti hodím, tam má hotovo. Som zvedav, čo tam budeš chovať. To som zvedav. Á, byťa. Čul som, že si tady jebával koze. Ale to je kokotina, to si robíte reči. Buzerán nejsem, to teda ne. Ja som sa staral o nich, a ne, to je to. To je pičovina. Nám koze, co pohondili, z toho kanálu sme vodu dávali, tam to mohlo byť. Až nakoniec sme došli, že sme studňu vykopali. A ten bonbon, víš se bonbon? Ale vy, no piče, kondom. Pičoviny nerobte sa mňa. Ja buzerán nejsem, mne stačí, ja som zes moju živ, to je to, potom som byl udušená 2 roky aj půl. Takže si ju vykopal. Ale do piče, čeho vykopal? No ňu? Anku, ja bych ju vykopal hned, ale to je trestné, kurva. No i čas. To jsem si dal povedať, budem siestúpiť, Aničko, dušičko, a to je moja Anička, siestol, ja si musím sednúť. Ja vítam, to mám za chvíľu, první po Imrovi máš čisté. A co tam chceš chovať do piča? Tebia. Tam zavriem, budem ťa tam chovať. No ale Dušane, pýtam sa ti slušne. Ja ti slušne odpovídam. Ja kamarát do piče, jak brachovi, povedal, že na to jebe, že to prodáš. A zrazu to, ja nevím, jak to máš, no. Je to tvůj pozemek, po olejníkoch, ne? Tak nejsem kokot. Měrači byli tady, měrali, zaplatili, a ti sa staraj. A nenecháš to na pospas. Mám povedať čo. Áno, mne sa stalo, že by moja umrela. No do piče, ja som doma, to ale robím. Marku, daj si to na voľnú váhu. Do piče. Tak ti Polenka zloža za chvíľu, kurva. Ja som to robil. Za půl hodiny som to měl rozebrané. Když sa tam jebeš 2 dělcoma. Do piče. A do sucha to daj. Jedeš jen do tej oného. To je napaleno. Nevydrží. Tak keď ti dám facku, tak potom to vydržíš aj ty. Do piče. A hrebiky vytahuje. Ty si ich vytahoval. Ja som sekeru normálne. Co trepeš pičoviny? Hrebiky ja som sekeru a to byla 90 hrebik, som ho nechal, urežeme to z hory. Ale inak to musíš hrebikom dávať. A to do piče. Ja to nebudem lamať. Ulomíš a odsačím ti Polenko, ústupku. Daj mu kopačku. Dušane, na nepochybení nerob na mňa. Jak tak? No. Zádek som rozebral, všecko. Čo tam je pile. Ty si to tady zdevastoval po nátu píšu. Nechcel ani tebou věřit. Najhoršie sa mi ľúbilo. Tady jsi to dojebal všecko, u Kubíka dojebal všecko? U Kubíka má v porádku, včera som byl sféru. Všetko v porádku. Všetko v porádku, a proč tam nechce už teda? Proto, že on chcel kúpiť 30 ovec na Smolinském a jemu neprodali. A zežeň ovce a budem pasaka robiť. Co to je problém zebrať to? Nechcel ten predseda to prodat. Že jsi to tam dokurvil všecko. On si ich nakrmí, čo? Čuješ, že jsi to tam dokurvil všecko. Ja, nedokurvil, ja som mu moc roboty vyhodil. Ferovi Uroňovi som spravil moc roboty. roboty. Budeš to nanosiť. Hej, do piče. Nebudeš ti stahať, daj tam tú lanu a